Život Ľudovíta Štúra. Od kolísky po hrob. Vitajte na našom kanáli, kde sa dnes pozrieme na život a dielo Ľudovíta Štúra. Tento významný Slovák ovplyvnil mnoho generácií. Ľudovít Štúr sa narodil 29. októbra 1815 v Uhrovci. Už od mladosti prejavoval veľký záujem o kultúru a jazyk svojho národa. Štúr študoval na evanjelickom líceu v Bratislave, kde sa zoznámil s mnohými významnými osobnosťami. Tieto stretnutia formovali jeho názory, ambície. V roku 1838 sa stal členom Slovenského učeného tovarištva a neskôr aj jeho vedúcou osobnosťou. Tu začal rozvíjať svoje myšlienky o národnej identite. Ľudovít Štúr významne prispel k kodifikácii spisovnej slovenčiny. V roku 1843 spolu s ďalšími stanovil pravidlá pre nový spisovný jazyk. Jeho práca na slovenčine nebola len jazyková, ale aj literárna a politická. Štúr veril, že jazyk je kľúčom k národnému uvedomeniu. V rokoch 1847 až 1848 bol poslancom Uhorského snemu. Tu bojoval za práva Slovákov a iných menšín v Uhorsku. Počas revolúcie v rokoch 1848-1849 sa aktívne zúčastňoval na slovenskom povstaní. Jeho snahy však boli potlačené. Po porážke povstania sa stiahol z verejného života, no naďalej písal a podporoval národné hnutie. Mnoho jeho diel je dodnes aktuálnych. Zomrel 12. januára 1856 v Modri po nešťastnom úraze. Jeho odkaz však žije ďalej v našich myšlienkach a knihách. Ľudovít Štúr bol nielen jazykovecom, ale aj básnikom, politikom a národným buditeľom. Jeho život bol príkladom oddanosti svojmu národu. Dúfame, že vás tento pohľad do života Ľudovíta Štúra inšpiroval. Nezabudnite sa prihlásiť na odber a dať like, aby ste nezmeškali ďalšie historické fakty. S pozdravom v Dejiny sveta v skratke.